ďalšieho videa. Čiže začnem cez toto. Takže hráme Annihilation na SGčkách. Ako môžete vidieť, môžeme toto video dubbingovať. Ale musíme ho dohrať. Takže ja ho dám len tak krátko. 13-12 minútové videjko. Dám ho hento eliminovať. No proste, aby sa obsahovalo. A potom môžeme začať hrať. Môžete mi poradiť, ako si môžem pridať do môjho videa proste zo TeamSpeaku alebo zo Skypeu hráča, aby tiež hovoril do môjho videa. By som fakt chcela poradiť, aby boli takí dobrí. Tak mi to môžete poradiť a dúfam, že dobre dáme túto hru. Ja to spawnem a potom sa vám ozvem, kedy to začne hrať.